Šimko, Marek Ceplák, Miroslav Kubuš, Patrik Rádky a Ríša Trízna. Marek Šimko s Marekom Ceplákom boli vlastne informátori, zháňali informácie a vlastne ešte, že Marek Šimko ešte aj písal k tomu, Marek Ceplák pomáhal vlastne s projektom, potom je tu Miro Kubuš, on bol vlastne dočasne chorý, tak sme za ňou museli spraviť projekt, ale nakoniec sa zapojil aj on, začal písať do projektu, pomáhal spraviť nadpis, naučil sa zo pár tém. Potom je tu Ríšo Trízna, ten vlastne bol tiež chorý, ale on písal aj doma. Potom vlastne on vlastne zháňal aj trochu informácií a napísal najviac tém. A ja som hlavne robil pokus, čo ste mi Johannes Benkovič Žuro Gutenberg sa narodil okolo roku 1400 v Majsi a zomrel 3. februára 1468, tiež v Majsi. Bol to nemecký govoritec a vynálezca a preslavil sa najmä v oblasti knihtlače. Ale jeho najväčší objav nebola práve knihtlač, ale bloková tlač. Tunok sa papier nabije kladným elektrostatickým nábojom, otočí sa okolo tohto veľkého rubineku a zásobným štornovačom, to je tento čierny valček, je kladne nabitý a tento bubon priťahuje základné náboje. No a tunok vlastne je ako keby ten atrament a to sa naniesie na ten rubienok a tak sa to vytlačí. A ešte tento zohrievač valca to celé prilepí na ten valec. Výhodou je malé náklady na vytlačenie jednej strany a taktiež tlač cez kopír, ale nevýhodou bola, že veľmi hučavý a zlá. No a ešte máme pripravený príklad. No to asi vyšpetáci budete vedieť, lebo ešte sa neučíte fyziku, ale naši striedmaci by to možno mali zvládnuť. No tak sme si pripravili taký príklad. Pevná kladka je vlastne kladka, ktorá je pevne upevnená v svojej osi. Cez kladku vedie lano a na jednej strane lana je upevnené bremeno. Na druhej strane pôsobí sila. Vedro sedí. No a ako si starí Egypťania pomáhali, keď stavili pyramídy s týmito válcami, tak my pomôžeme, aby bola vlastne trecia sila menšia. Oni si prekladali polená, aby to bola tá trecia sila menšia tým pádom. A ľahšie sa im to ťahalo. Táto gúľočka sa väčšinou vyrába z mäkkej alebo nerezanej ocele. Môže sa tiež vyrábať zo zlúčeniny wolframu a uhlíka, tým bude skoro tvrdá ako diamant. Dobre, a ešte tu máme gúľočkové pero, aby nám to čiaru. Ok, uvidíte za chvíľku, keď nám to zdvihneme. Toto dynamo vyrábalo jednosmerný elektrický prúd. Cievky uprostred dynama, to je toto, sa otáčali pomocou parného stroja a dve veľké cievky okolo nich vytvárali magnetické pole. Takto sa kedysi vyrábal elektromagnet.